Samuel Colt, to meno je určite veľmi známe. Všetkým fanúšikom bol športov známe, aj dokonca vidíte vzadu jeho otca Tomáša Colta. Dokonca tam vidíte aj Durana. Veľmi zaujímavý nástup bol, tam musím uznať. Peťa Križana. Ale som videl, akože sám to robil pred začiatkom veľa večera v klietke Salta. Ešte som sa rozprával s Tomášom Koutom, že Tomáš, no ak to vidíš, že neviem ti povedať, že ešte sa môže stať, že aj nenastúpi, lebo ide prvý krát, tie publikum, svetla a všetko, tak že môže ešte to aj zdať, ale nestalo sa tak, vidíme Samka, že nastupuje. Dokonca som sa rozprával s Duranom mojou budúcej kariére, že ako to teraz chystá, narodila sa mu dcéra, na chvíľku odložil MMA, chodí ešte zápasy v Čude, ale že teda nevylučuje návrat a teraz sa naplno venuje deckám, trénuje a hovorí, že tomu zoberie toľko energie počas tréningov, to je až neskutočné, koľko tie deti dokážu zobrať. Sú veľkým ťahačom energie. Tak. No ale Samuel Kohut, keď sme to teda vysleli správne Kohut po česky, je už v klietke, tedy Tatino už je na mieste pre trénerov, aj s Duranom. A Matúš Fogáš šiel na chystaní, ako vidím. Áno, teraz máte to možnosť vidieť, opäť domáci borec dostáva masáž od Pála Berkyho. Neviem, či som sem tými rukami chcel masírovať trapezy. No ale počujete to z ruchových mikrofónov. Ja som hlavne zvedavý, ako to zatrase so psychikou. Mladého chalana. Vieš čo, myslím si, že ich na to pripravujú tak trošku, že si doma, bude tam veľká podpora. Chlapci majú nástupovky jak páni, veľmi sa mi to páči. Vidíme, ako Tomáš Kolt s Duranom rozprávajú svojmu zverencovi. Nepozeraj sa tam, ukľudni sa. Tu deti to treba vyrikovať, lebo môže sa veľmi stať, že sa obyvá tak na osprostia po zápase. A... Áno, je to tak. Matúško si to užíva, ten nástup. Nástup, ako keby mal 35 rokov ovešaný opaskami a... Dneska sme to akurát s Palom Trailingom zhodnocovali, že to MMA sa tak zmenilo generačne, že už je tu kopu mladých chalanov, ktorí vlastne ešte neboli na svete, keď my sme začínali Palo už rozhodovať a komentovať, alebo teda moderovať, uvádzať. Je to neuveriteľné, že ako to prežívame s tými deckami, ako tí, ktorí sme videli na začiatku cesty, dneska sú šampióny rôznych organizácií. A som zvedavý, ty si tá nová generácia a som zvedavý, že či to budeš môcť aj ty takto o nejakých 12 rokov zhodnotiť, že stál som pri zrode veľkej hviezdy, ktorá sa volá buď už Samuel Colt, alebo Samuel, teda Matúš Fogáš. Tak už sú obaja v klietke a ja musím ísť pracovať. Opäť ako Peter Robert spomínal, zápas taktiež opravidlami Mamal Kids, takže bez úderov na hlavu. Priatelia, som mal pri týchto nástupoch pocit, že do klietky idú šampióni svetových organizácií, naozaj skvelá atmosféra. Poďme si teraz predstaviť oba rohy. V modrom rohu reprezentant Fight Laboratory pod trénerom Tomášom Koholtom ide do svojho prvého zápasu. 10 rokov, 147 cm a 38,2 kg na váhe. Dámy a páni, za Modrý roh a Bratislavu Samuel Kohout! Mám taký pocit, že v červenom rohu stojí miestna celebrita za Fighting Academy Veľký Krtíš pod trénerom Pavlom Berkym. Aktuálna bilancia, jedna výhra a jedna porážka. 10 rokov, 145 cm a 37 kg na váhe. Majster Slovenskej republiky roku 2022. Dámy a páni, za Veľký Krtíš a Červený roh, Matúš Fogáš! Zápas je vypísaný v kategórii U10 podľa pravidel Mamal Kids. Uvidíme jedno kolo na 3 minúty. Hlavným rozhodcom tohto zápasu Daniel Čerpák.
Publikum neskutočné, musím uznať. Tá povestná veľkokrtišská atmosféra sa veľmi potvrdzuje. Publikum je neskutočné. Akorát som spomínal publikum, ktoré potvrdzuje svoju kvalitu a povesť. Áno, áno, áno. Veľmi dobre sa pracuje v takomto hluku. No a teraz pozeráme, zápas že... Zápas začal zostra. Veľmi zostra, pokus o takedown od Sapka Kohouta, ale Matúš Fogáš to najskôr odmietal a teraz sa dostal na chrbát. Veľmi pekné pretočenie a Samko si to zobral naspäť. Dostáva pozor na tú ruku. Aj koniec. Veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo. Bolo to veľmi naivné od Matúška Fogáša opáčať do tou rukou a videli sme, ako to Samko využil. Ako to Samko využil a v 38. sekunde ukončil svojho supera na armbar. Veľmi skúsenie zobral tú ruku, naozaj veľmi skúsenie. Opäť sme sa v tomto detskom zápase vypísané paradoxe len na jedno kolo, koho sa nedočkali. Priatelia, mali sme tu naozaj veľmi skúsené prevziate si armbaru, no a v čase 38 sekúnd sa na armbar víťazom stáva roh modrý Samuel Kohout. Veľmi profesionálne ukončený zápas od Sama Kohouta.